Trace a vítam vás pri novom videu. Ako ste už niektorí ľudia mohli ako vidieť, Marlboro sa rozhodol skončiť s natáčaním hry Dark Orbit. Chcel by som mu odkázať, si bol vzorom pre mňa, takisto som aj ja začal od znova. Snažil som sa tiež hrať tak jak ty, ale si lepší, nebotoval si. A neviem, čo by som mal ešte k tomu povedať. A ešte by som chcel ako odkázať Getwestovi, že toto ako video, čo on akože natočil, je proste video, ktoré pravdivé nie je. Ako môžete vidieť, že tuto, čo dávate fotky a to video je spravené zo strihov a proste Marlboro nebotuje. Tuto je spravený fake účet, si myslím. Neviem prečo ho Getwest hejtuje furt, lebo chce iba pravdepodobne odbery a lajky ako na video, jak to povedal Marlboro. Takisto Getwest, keď Marlboro začínal na CZ2, že proste Getwest ho tam sundával jak taký žebrák. A proste nie aby mu ako pomáhal, ale proste sundával ho tam jak taký žebrák, lebo Getwest má iba na flaxky, keď to mám tak povedať. A ďalšie video, čo natočil Zephyr, toto, že vraj, že Marlboro je zlodej, to tiež není pravda. Neviem, čo mám k tomu viac povedať, viem, že to pravda ako není. Nechápem, prečo ho furt hejtia. Keby Getwest a Zephyr, čo máte z toho? Nič. Ale chlapci, čo vám ako poviem, asi ostatní začneme ako hejtiť vás. To je asi všetko. A ešte niečo pre Marlbora. Marlboro, tu je pre teba odkaz, čo ti dal Trax.cz. Toto bude ďalší odkaz pre teba, aby si ako pokračoval v natáčaní. A neviem, čo mám k tomu dodať viac. Toto je z tohoto videa všetko, tak zatiaľ čau.